No, tak s tímto se tam určitě ztratíme. Prečo? Rozumíš něčemu? Toto například. Budají Várnegied S a Matias Templom. No, ano, čo to je? Pak výborný nápad koupit z prievodců v maďarčině. Tak bol v akcii, aj tak z toho potrebujeme len mapu. Aha, tak ukáž. Tak povedz mi, že kde je Zsechený Georgifurdo S Usoda. Ale prestaň. No, vidíš, už teraz ti maďarčina lezí na nervy a to tam ešte ani nesi. Ukáž, daj to sem. No. Nádherný, krásny, romantický víkend v krajine s ľubozvučným jazykom všade naokolo. Seretlek Dionko. Ale, mám to? Už som to naplánovala. Tak, počúvaj. Začneme Arena Shopping a skončíme Shopping Center. Ale veď si chcela ísť do historického centra, nie do nákupného. Tam sa mi aspoň nestratíš.